30. september je pre Hlas absolútne nepriateľný, ale je to nepriateľné pre nás ako stranu nie z dôvodu toho, že my potrebujeme voľby vtedy alebo vtedy. Hlas sa volieb zúčastní v plnej sile, pripravený dosiahnuť dobrý výsledok, hoci kedy budú. Ale uvedomte si, že pre riadenie Slovenska, pre prípravu rozpočtu, pre prípravu nejakých prevzatie moci, pre čas na vykreovanie vlády je september absolútne nevhodný. A po ďalšie, nikdy v histórii po páde vlády na Slovensku sa žiadna vláda nerozhodla, že ešte 9 mesiacov v danom roku bude vládnuť v tomto marazme s obmedzenými kompetenciami, ako sa chcú rozhodnúť oni. A na to, Margo, poviem áno, ja nerozumiem, ale nerozumiem postoju dvoch politických strán. Prvá je SAS, pretože spolu s nimi ste podali teda áno, to podanie na odvolanie vlády. Bohu, pripomínam, že keby sme, pozor, tak ako ste sa koordinovali spolu? Keby sme z SAS a my v Hlase nepodali ten návrh na pád vlády. Vláda by nepadla dneska, tu vôbec nie je ani len šanca na predčasné parlamentné voľby. Čiže to bol veľmi dobrý počin a som veľmi rád, že Hlas bol spolunavrhovateľ pádu tejto vlády a že sa to hlasovaním aj podarilo. Ale mali ste plán B? Lenže dnes SAS. A čo máte mať aký plán B? Veď v civilizovanej krajine je automaticky plán B vypísanie predčasných parlamentných volieb. Pokiaľ sa nedokáže 76. Predseda parlamentu hovorí, že teda ste nemali plán B. Ale veď v civilizovanej krajine ešte raz. Automatický plán B je po páde vlády. Dokonca aj na Slovensku trikrát padla Radičovej vláda, aký plán B? Boli predčasné voľby. A to spravil Sulík, že nezahlasoval za Jurova. Aký plán B? Boli predčasné voľby veľmi rýchlo. Padla vláda Vladimíra Mečiara, veľmi rýchlo ja predčasné voľby. Aký plán B? Predčasné voľby. SAS a SAS nech nám vysvetlí. Pýtame sa ich, ja sa ich verejne pýtam. Nech povedia nám, prečo do 39. musia ešte zostať pri moci Igor Matovič, Eduard Heger a toto torzo padnutej vlády. Znamená, že vyzývam ho, aby verejne povedal občanom Slovenskej republiky, prečo musí torzo vládnej koalície, padnutá vláda, vládnuť do 39. To je jednoducho nevydané.